1, 2, hurá, áno? Tak ideme. Stojíme v rade. Pozor. 1, 2, 1, 2, 1, 2. A teraz kričíme! Hurá! Zakývajte vašim rodičom, zakývajte pani učiteľkám, ukážte pani učiteľkám, ktorí to budú pozerať, a rodičom, aké máte vysvedčenie, ukážte číselne, aké známočky sa blížia na vysvedčení. Ukáž, pán učiteľ, ukáž, aký svah máme, strmy. To som vravel, ty strašne strmy. Joj. Dobre, ďakujem. Ahoj, pani riaditeľka. No, kývte všetci. Kývte. Svojim rodičom, pani učiteľkám, spolužiakom. Martinko, niečo odkaz všetkým pozerateľom tohto videa. Dajte si pozor. Aha, to som čakal niečo. No, teraz Julko niečo odkáže s Ríšom, dvaja ombudsmani školy. Odkážte prosím všetkým pozerateľom tohto videa niečo také dôležité. Dobrý deň. Ríško. Čo ja viem, pozerajte nás. No, teda to bolo. No, teraz niečo Sebastian povie. Berka, no. Nič. Zamrzli im ústa. Paťko, čo ty by si povedal našim čitateľom? Dajte like. Like. Dajte like. Samko, Pani učiteľku. Veronika a ešte pani učiteľka, ktorá sa lyžuje. Odhodlala lyžovať. Jupi! No a na záver ešte jeden pokrik. Ešte Havina na filmu nášho. Ešte jeden pokrik chcem vidieť. Vyskočíme. 3, 2, 1.